Na rade je teraz krátky prehľad správ z nášho regiónu. Polícia pátra po Marcelovi Kolesíkovi z Trnavy, na ktorého vydal krajský súd príkaz na dodanie do výkonu trestu. 37-ročný muž bol odsúdený pre trestný čin vraždy. Hľadaný muž sa dlhodobo vyhýba nástupu výkonu trestu. V mieste svojho bydliska sa nezdržiava. Príkaz na zatknutie vydal aj okresný súd v Trnave na rovnako starého 37-ročného Michala Kolena z Bieleho Kostola. Muž sa dlhodobo vyhýba trestnému konaniu pre zločin krádeže spolupáchateľstvom. Tretou hľadanou osobou je 25-ročný Fridrich Mihok z Dolných Orešia, na ktorého súdy vydali príkaz na dodanie do výkonu trestu pre prečin krádeže. Ak ste hľadané osoby spoznali a poznáte miesto ich súčasného pobytu, akékoľvek informácie môžete zavolať na policajnú linku 158.